strich, Takže čaute priateľe, keďže som youtuber na plný úväzok, tak tu máme zase opäť a raz nové video. Takže 3, 2, 1, štart! Sme pri takomto krásnom jazere, to vám musím ukázať. Wow. Tu je jedno jazierko a tu na druhej strane máme ďalšie jazierko. Ale priatelia, ešte predtým... videli ste to? Ale priatelia, ešte predtým, ako začneme, pre Boha, čo sa tu robí? Psi sa tu trhajú. Takže priatelia, ale ešte predtým, ako začneme, si musím dať vitamín C, pretože bez toho by som nevedel skročiť svoje emócie. Takže pohodlne sa usadte a ideme na to. Vitamín C máme za sebou a ideme na to. Ste pripravení? Pretože za chvíľu nás čaká veľká vec. Veľký test neskutočnej veci. Teda jedná sa vlastne o mikrofóny, ktoré stoja 15 €, ktoré som už ja výstup vlastne z nich počul iba čisto cez telefón a bol som viac než prekvapený. Takže poďme nájsť nejaké pekné miesto a poďme si ich predstaviť. Kamoši, ako by to začalo bez mojej úžasnej tašky? Čože to tu mám? Čože to tu mám? Áno, je to tu! Wireless mikrofón z Číny za 15 €, priatelia. Mali by sme si ho asi najprv otvoriť, aj keď už boli otvorené, pretože som mal potrebu to vyskúšať hneď, ako to prišlo. Čiže príde vám takáto krabička. Ema, neťaj ho. Áno. A vnútri sa nachádza Mama. návod, takáto umelina, mikrofóny a kábeľ na nabíjanie. USB-A na USB-C. No nič, poďme to urýchliť. Jedná sa o tieto mikrofóny, ako som povedal, za 15 €, ktoré keď otvoríte, tak vyzerajú takto. Malá, kompaktná krabička s hlavným, ak to povie, rozdeľovačom do telefónu, alebo ako. Ja mám USB Lightning, pretože používam iPhone, ale majú aj USB-C, ktoré doobjednám, pretože chcem vyskúšať, či budú fungovať aj s kamerou. Takže jedna sa o zásuvku, ktorá ide do telefónu a dva samostatné mikrofóny, ktoré, keď vyťahnete, tak vyzerajú nejako takto. Fakt maličké, kompaktné. Tu vidíte môj mikrofón, hej, ktorý bežne používam a takýto je asi rozdiel, počkajte. Dá sa povedať, že polovica z toho? Dá. Takže tak, za chvíľu pokračujeme. Rozdiel s mojimi mikrofónmi, ktoré používam aj teraz, tak je asi takýto. Sú o polovicu menšie. Pritom moje mikrofóny sa dajú pripnúť iba takto s týmto cvakatkom. A čo ma fakt, že fest prekvapilo, bolo, že tu máte tiež vlastne takéto cvakatko, ale fungujú aj na princípe magnetu, ako u DJI. Takže keď ja si to chytím, no mám hrubú košeľu, neviem, či to bude fungovať. Drží to. Funguje. Takže to môžete mať krásne takto a nie ako ja, že som si to musel dať na toto, lebo som si to nemal kde pripnúť. Čiže funkcia magnetu, niečo úžasné. Čiže ja keď to dám naspäť, tak tu sa vám krásne zobrazí stav nabitia púzdra plus mikrofónov, hej. Teraz sa nabíjajú. Toto je nenabíjateľné, pretože si to bere energiu rovno z telefónu. Takže chytím telefón. Tu mám telefón. Chytím pak. Rozsvietia sa mi dve zelené diódky, ktoré teraz hľadajú signál, pretože mikrofóny sú v casey, takže nezachytili žiadny signál. Ako náhle vyberiem mikrofón, už je aj pripojený. Pripojený. Chytil som americký prízvuk, pretože som youtuber na plný úväzok. Takto krásne vám ukáže, že jeden mikrofón je pripojený. Pretože svieti a na mikrofóne taktiež. Máme tu redukciu šumu, alebo izolácia hlasu, alebo neviem, ako to chcete nás, a pripojenie, ktoré ukazuje, že ste pripojení. Takže sa nemusíte ničoho bať. Takže,
prvom rade poďme vyskúšať, aký zvuk vychádza zo samotného telefónu, aby sme to vedeli s niečím porovnať. Toto je zvuk priamo z telefónu iPhone 13 Pro Max. Takto to znie, myslím si, že iPhone má celkom proste dobrý zvuk. Len tu ide už vlastne viacej o to, že keď čím budem ďalej, tak tým ma bude slabšie počuť. Hej. Už ma nebudete tak jasne počuť, ako si ma počuli pred chvíľou. Čiže preto tu máme tieto mikrofóny za 15 €. Pre niekoho, kto nechce investovať veľké peniaze za mikrofóny, 100, 200, 300 €, 360 € za DJI Mic 2. Ale chce niečo takéto lacné, rýchle riešenie na začínajúci youtuber, začínajúci influencer, začínajúca vychádzajúca hviezda ako ja. Takže poďme si ich zapojiť a nehajte sa prekvapiť. Mikrofóny tu máme. Vybereme koncovku, ktorá ide do telefónu. Takže zapojili sme si to spárované, lebo nám jedno svieti, to znamená, že jeden mikrofón už je spárovaný a poďme to vyskúšať. Mikrofón máme pripojený a toto už je zvuk z neho. Takže prekvapili vás prvé slova z tohto mikrofónu? Ak áno, napíš do komentáru áno, ak nie, tak napíš do komentáru nie. Čiže mám ho teraz v ruke, hej, dva spôsoby. Jeden takto na klipček, alebo tu na štipček, štipček, alebo potom, to je teplo, Roman, alebo potom takto magneticky, čo si myslím, že je úplne najviac asi must have, čo je úplne, že najviac na tom úžasné, že sa to dá aj takto magneticky. Čiže ja, keď nebudem sedieť upozorňovať na tento mikrofón, tak si ho nastavím, hej, aby išiel vlastne takto. No a toto sú prvé slova z tohto mikrofónu. Usúďte sami a teraz poďme vlastne vyskúšať dosah tohto mikrofónu. Takže mal by som robiť kroky. Čiže 1, 2, 3, 4. Takže dosah je nejakých 13 metrov, už mi to začalo blikať, že sa stratil signál. Takže dosah máme nejakých 13 metrov. Výdrž batérie, to vám neviem povedať, pretože ešte ich nemám otestované a tým, že sú to mikrofóny z Číny, tak nikde to ani nebolo napísané, aká je výdrž. Ale má to ten case, ktorý to je dobíjateľné, ja si myslím, že určite nejakých 8 hodín to úplne zvládne. Ale to môžeme vyskúšať a dávam keď tak vedieť v nejakom tom reelsku alebo shorte. Takže mikrofón mám schovaný stále tunak pod viac menej bundou. Menší update. Mikrofóny nedosiahnu 13 metrov, ale veď ako ste mohli vidieť, veď záznam som vám dal celý, po tých 4 metroch sa proste stratil signál, čiže nebude to na nejaké veľké vzdialenosti, ale tým, že budete niekde mať telefón staticky a budete staticky stáť, tak si myslím, že to v pohode zvládne. Vieš, to je krásne slnko. Pozrite sa na tú krásu. Nádhera. Čiže mikrofón by som určite využil na takéto vlogovanie pre ľudí, ktorí chcú začať vlogovať alebo streamujú na TikToku, v hociakých sociálnych sieťach proste, ak chcú mať nejaký lepší zvuk, tak tým tieto mikrofóny odporúčujem. Pretože 15 € to je ozaj, že nič. Čo je 15 €, povedzte mi. To sa ani nedá pochopiť, že ako mohli vyrobiť takúto vec za 15 €. Pretože proste neviem. Čína. Oni vedia. Ja som s výstupom celkom spokojný, musím povedať pravdu. Som strašne zvedavý, lebo nemám skúsenosť, aký zvuk ide priamo z iPhoneu. No nemám skúsenosť, nemám skúsenosť to porovnať takto s mikrofónom. Čiže som veľmi zvedavý, aký tam bude rozdiel. Či to bude o niečo lepšie, alebo horšie. Pretože aj horšie sa dá čakať, ale proste tu vidíte, zjapu ľudia za mnou akurát. A myslím si, že to odizoluje, že bude počuť stále iba môj hlas. Tak keby som natáčal telefónom, tak už si myslím, že tie zvuky
a kričanie by bolo počuť. Takže tak, kamoši. Neviem, čo by som k tomu ešte dodal. Môžem tu dodať ešte také veci, hej, že táto kejska sa nabíja z USB-C a proste nedá sa tu nastavovať, akú hlasitosť chcete, alebo nastavenie hlasitosti proste, ako na týchto mojich, pretože tunak, ale sú to mikrofóny o niečo drahšie, hej. Tunak sa mi dajú krásne nastavovať hlasitosť a viem si to ovládať. Nedá sa mi tu spraviť násluch, že by som si zapojil sluchatka a počul vlastne hovorené slovo, čo sa v týchto mojich dá. To by mi strašne chýbalo, pretože ten zvuk si odkontrolovať treba, keď nechcete video natáčať na 10 razy a ja dúfam, že toto video nemusím natáčať na 10 razy a že ten zvuk fakt zaznamenáva. Svieti to na zeleno, mikrofón svieti na zeleno, takže malo by to byť v pohode, ale uvidíme, necháme sa prekvapiť. Takže berem do ruky zase moju veľkú kameru a pokračujeme ďalej. Takže pokračujeme ďalej. Čo mi je ešte sympatické, že je to proste ozaj malá škatuľka, hej. Chytím, bum, do vrecka a idem. To je mi veľmi sympatické. Druhá vec je cena. Cena to ma ozaj zarazilo. To je úplne, že je nepochopiteľné. A ako by som toto video ukončil? No asi tak. Ak hľadáte nejaký lacný mikrofón, čo funguje, tak určite by som išiel do toho. Ak hľadáte niečo lepšie, tak tu máte video o mikrofónoch, na ktorý je ozaj spoľah a ktorými som veľmi spokojný, ktoré natáčam vlastne aj teraz. A chcete ešte niečo úžasnejšie, tak potom sú tu mikrofóny od DJI, ktoré si myslím, že nemajú momentálne konkurenciu. A pozor, toto nie je žiadna platená reklama. 15 € som dal zo svojho vrecka. Takže tak, kamoši. Takže ak sa ti video páčilo, hoď mi tam like, subscribe, odber a napíš komentár, čo si myslíš o týchto mikrofónoch. Za mňa, neviem, nemôžem ich ani chváliť, ani nadávať na nich. 15 €. Takže nezabudni dať odber a vidíme sa na budúce.